Sichravé jesenné dni neprajú nielen dobrej nálade, ale ani sušeniu bielizne na balkóne. Pri väčšom priestore je možnosť použiť sušiak. No ak na neho miesto nie je, tak presne vtedy môže pomôcť sušička bielizne. Už dávno to však nemusí byť spotrebič s veľkým apetítom po elektrickej energii. Dokazuje to aj Orava Dry 800 v minimalistickom dizajne, ktorá pre sušenie využíva technológiu tepelného čerpadla. Nepochybne nejedna gazdinka sníva o rýchlom sušení bielizne, najmä ak chce za sebou oprať väčšie množstvo šatstva, prípadne z večera na ráno nachystať iným členom domácnosti obľúbený odev. Riešením môže byť sušička bielizne, napríklad aj Orava Dry 800. Tento praktický pomocník prichádza v elegantnom dizajne v klasickej bielej farbe. Je navrhnutý tak, že vďaka prednému plneniu môže stáť buď samostatne, alebo pre šetrenie priestoru aj na práčke. Výrobca sa snažil o to, aby sa do sušičky zmestilo čo najviac šatstva, a tak má spotrebič bubon osvetlený LED svetlom s kapacitou až 8 kg. No zrejme najzaujímavejšia je technológia sušenia. Je zrejmé, že pri sušení potrebujeme z látky odparovať vodu a k tomu pomáha vyššia teplota. Na to, aby si ju Dry 800 vytvorila, však používa tepelné čerpadlo. Práve to nasáva vzduch z miestnosti a odoberá mu teplo, podobne ako pri kúrení. Následne sa vo vnútri strieda a mixuje vzduch s vyššou a nižšou teplotou. Takáto forma pomáha dosahovať nižšiu spotrebu elektrickej energie a zároveň sa znižuje aj krčenie bielizne, keďže vo vnútri nie je stále len vyššia teplota. Najmä vďaka tepelnému čerpadlu sa sušička z Oravy dostala do energetickej triedy A++. Znamená to, že za rok minie zhruba len 235 kWh elektrickej energie. Všetko pritom závisí od toho, ako často sa používa a v akom programe bielizeň suší. K dispozícii je ich až 15. Počet programov je podľa výrobcu dostatočný na to, aby dokázal pokryť potreby pri sušení rôznych materiálov. Každý druh textílie totiž potrebuje inú teplotu a iný čas sušenia. Na výber sú tak programy, ktoré trvajú aj niekoľko hodín, ale i krátke, efektívne pre expresné sušenie alebo pre osvieženie bielizne. O všetkom, čo sa s bielizňou deje, je používateľ informovaný prostredníctvom LCD displeja. Do výbavy spotrebiča výrobca zahrnul aj senzor vlhkosti, zvukovú signalizáciu, odložený štart a samozrejme detskú poistku. No a čo sa týka hlučnosti, tak tá nepresiahne 65 decibelov, čo sa dá prirovnať k hlasnejšej vrave. Na dosahovanie energetickej účinnosti sa Orava zamerala aj pri ďalších spotrebičoch. Kombinovaná chladnička s mrazničkou RGO 380X sa tak dostala do triedy A+. Oproti triede A tak minie ešte o 25% elektrickej energie menej. Výrobca to dosiahol nielen efektívnejším kompresorom, ale aj lepšou izoláciou. Celkovo pritom spotrebič pôsobí nadčasovo a minimalisticky. Spotrebič má úložný priestor 324 litrov, z toho 230 patrí chladiacej časti, ktorá je delená tromi policami z tvrdeného skla a doplňajú ich ďalšie tri priehradky na bočnej strane dvierok. Štandardom je veľká spodná zásuvka na ovocie a zeleninu s technológiou Humidity Controlled CRISPR, čiže s reguláciou vlhkosti. Ideálna vlhkosť je vytvorená špeciálnym dizajnom kanálikov na prúdenie vzduchu a pomáha tak dlhšie udržať potraviny čerstvé. Mraziaca časť s objemom 94 litrov dokáže za 24 hodín zamraziť 5 kg potravín. Chladnička disponuje aj technológiou No Frost. Ide o beznámrazový systém, ktorý eliminuje tvorbu vlhkosti vo vnútri spotrebiča. Vďaka tomu sa potom vo vnútri nevytvára ľad a výsledkom je, že spotrebiteľ už nemusí ručne nič odmrazovať. V energetickej triede A+ je ďalší Orava spotrebič určený pre mrazenie potravín. FRO 240 má pritom objem 182 litrov, ktoré sú rozdelené medzi 6 priehľadných zásuviek. No aj keď bude mrazníčka pracovať na plné obrátky, veľa hluku asi nenarobí, teda konkrétne asi 41 decibelov, čo je taký bytový šum. Efektívny a moderný kompresor je podobne ako v sušičke, chladničke či v mrazničke hlavným komponentom aj v klimatizáciách. No tie si spotrebitelia zabezpečujú často až dodatočne. Orava sa preto rozhodla umožniť im to, a to aj bez stavebných úprav. Riešením je model ACC20.
Ide o mobilnú klimatizáciu, pri ktorej však tiež potrebujete dostať z miestnosti odsatý teplý vzduch. Najlepšie cez okno pomocou výfukového potrubia a tesniacej okennej sady. Je to však oveľa jednoduchšie ako niečo sekať. Potom už stačí stroj uviesť do prevádzky. Pre optimálne umiestnenie mobilnej klimatizácie sa považuje roh miestnosti pri okne. Orava ACC20 dokáže vzduch nielen chladiť, ale ho aj sušiť v prípade zvýšenej vlhkosti a zároveň aj čistiť, čo ocenia najmä alergici. Používateľ má pritom rozsah nastavenia teploty od 16 do 30 stupňov Celzia a rovnako aj 24-hodinový časovač automatického zapnutia či vypnutia. Tým, že je klimatizácia na kolieskach, je mobilná. Dokážete ju tak posúvať v rámci domácnosti vždy do tej miestnosti, v ktorej práve ste. Čiže cez deň v obývačke a na noc do spálne. No a práve v spálni potom poteší aj nočný režim, pri ktorom klimatizácia výraznejšie stíši svoju hlučnosť. Podľa viacerých klimatológov je zrejmé, že teplota počas roka sa v ďalších obdobiach už znižovať nebude. Skôr bude naopak narastať. Aj preto môžu byť klimatizácie riešením, ako sa v interiéri cítiť príjemne. V každom prípade však bude čoraz viac narastať na dôležitosti práve to, aby boli všetky nové spotrebiče už len energeticky efektívne.